Čaute ľudia, ja som Shadows Buro a ideme hrať SGčka. Prvýkrát čo hrám SGčka reálne, takže ide to otestovať. Tak dúfam, že sa vám bude videjko páčiť a dajte like a odber. Ďakujem. Rýchlo. Idem duels. Alebo poďme UHC run ináč. Poďme UHC run. Tak sa lívni a poď hrať UHC run. Kamo, lívuj sa! Duriti, chod sa lívnuť. Lívuj sa! Chcem ísť UHC run, tak ja pôjdem duely ešte. Tak poď. Ja už natáčam, kamo. Ja for real natáčam. A kde sú duely? Počkaj, ja ich musím nájsť, lebo tu sú duely. Dobre, ja dúfam, že ťa stretnem v dueloch. Kde som tam? Dobre. Buildingu Haceran. Aha, ja ťa hrám, ja ťa vidím. Áno. Ty si dead chlapci. Čo chceš? Dám do depu a ide na teba. A poď. To sa tak seká. No mne sa to trošku seká. Neviem, kde si. Ja sa sám podpálil, ty debil. Ďakujem. Kam robíš to isté, čo ja reálne. Áno. Kamo ty stávaš iba. Doriti, poď ešte raz. Ty si dal Godipul na začiatku. Dobre, poď ešte. A poď. Ja už hrám s nejakým Mildom. Idem to tryhardiť. A ja hrám s niekým. Ja hrám s nejakým Mildom. Ne, on ma zaspamoval, ja som dedu. Jakže na neho nikdy nedočiahnem. Ja idem zase. Ty som to však aj minule si to urobil. Hrám proti nejakému oranžovému Slovákovi. A idem proti nemu na pomoci. Má 0 hápok, to čo je? To si myslím, že ma zabije s týmto. Alebo ty sa laguješ. Táto verzia je taká stará. Kamo, on ma nechal zjesť Godipul. Posúvaj. On ma ide zabiť iba týmto lukom. To mi nerobí. On ma chce zabiť rukou, debil. Ja som úplný dúbka, ale... Ja som nikdy nehral rôzne túto verziu. Tak nie som na tým dobrý. Nie, ale ja hrám tú novú verziu. Zabím sa, nemám Godipul som mal, takže ho ma nedá.
Si ho zabil? On má 9. On má 7, ale on nefajtí reálne. On ma už zabil. Aj u mňa proste ja nedočiahnem vôbec. On má bije s krompáčom, prečo? Čo robím? Áno, ja... A teraz si dal godepu. On má bije s krompáčom. On ma dá. Počkej. Good. Some new. Ja tu týmujem proste. Poď. Ne. Ja som prehral do rytí. On ma zabil. Ja chcem ísť UHCera, poď z UHCera, alebo nie, poď Unranked Duels. Čo hráš? UHCeran? Aj ja tedy. Poď sumo. Poď sumo. Nie, to je blbosť. Poď sumo, Rišo. Povedz, keď toto. Ja na teba potom... Ako sa volá? Čo? Zde. To sa jasný. Tak ja tak dám. Tu je nejaký bobíček. Vanilkový bobík. Zabije úplne. Ja som mu dal teraz byť. On ma zabil, dal som ho na 10. To bol good. Idem. Ja viem, že máš 2 lávy. Ja hrám s nejakým typkom, idem sumo asi. Aha, tak nejdem. Čo je bedrush? Ja aj viem, čo je bedrush, tak to je na nič, to nechcem hrať. Však to je tá bedku, čo máš zastavanú. Čo si, to je ako Bed Wars Seal and Duels. Ani ja. On zomrel, ani ja. Ja. Typek aspoň speedbridgeuje. On tiež zomrel. Ten typek je taký noob, jak ja asi tak no. Aspoň máš bridge, kámo, typek. On na mňa skočí. On zomrel. Nech som vyčifnutý. Som ho zabil? Nie. Ne. On ma zabije. Neviem vôbec stavať. Prečo máme taký knockback?
Dobre, ja idem vlastne hore. Doriči! To bolo blbo, ja som hral konečne s dobrým tým. Poď sumo, Rišo. Poď sumo, Rišo. Idem hrať do bridge tedy, zatiaľ. Neviem, čo to je, ale okej, no. Jaj, to je toto? Ja už tam Iron. On ma zabil. On vyhrá v The Bridge. Počkej, vyhrám len duel. No, Doriti, dobre, ja idem sumo tedy. Počkej, čakaj, lebo ja už som prehrávam 2-0. Počkej, len musím dohrať do 5. Vyhráva 3-0. Takže je to úžasné. Počkej, nechoď, lebo ja to už dohrám iba. Toto potrebujem. Počkej, je to 4, počkej. On posledný krát iba vyhrá. On má 5. Zabil som ho, nice. Som ho zabil. Tak rýchlo. Nie. Počkej. Ja tam ešte nie som. Čak, ja som ti hovoril, že tam nie som, ty debil. Si fakt. Prečo to? To rýchlo zabí. Fakt, nerob. To nerob. Ja chcem ísť ešte, potom ideme u Haceran, dobre? Lebo tento typek už je otravný. Nech tam už skočí. Som zomrel reálne. Nie, ešte. Čakaj. Ja ti poviem kedy. Tak choď, ale neviem, či sa ti, neoplatí sa ti to ísť. Niečo, no ale... Ja to hrám práve. Je to do 5 výhier, tak to nehraj. No tak... Jak mám ísť domov? Dá sa tu kliknúť, že home? Jaj, lomeno, lobby, tak poď aj ty. Dobre, tak ja idem za tebou. Takže ideme čo? Duels? Týpek si tu hľada frajerku, že je tu nejaká holka 12 až 15 rokov. Dobre, dáme unranked duels. Som tam, chod do sumo. Si to? Si to. Dobre, no poď. V tomto som dobrý. Ne. To ne. Ne. Nie, ja som to leftol. Počkej, choď, ja tam idem tiež, si tam? Áno, dobre. Sú majú good, ale škoda, že tu není väčšia platforma s knockback stickov, to je zábavnejšie. Dobre, ja som vyhral. Right click, play again, poď ešte. Prvýkrát som vyhral reálne.
Dobre. No to nie s tebou. Vidíš, ja som s nejakým marotom. Ktorý je oveľa lepší, kamo. No som... Nie, poďme... Nie, ja to nechcem, poďme už hrať UHC run. Hľadám. Ja hrám tiež budú UHC. Kodepo. Nezabil. Dobre, poď ideme home. Počkej, return to lobby.